Kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som vám spolu s mojou kolegyňou pani Bartošovou priblížila prácu najmladšieho špecializovaného archívu na Slovensku. Bol zriadený až v roku 2005, je to novodobý archív. Máme okolo 280 bežných metrov archiválií, archívnych fondov a môžeme sa píšiť viac ako 100 000 zbierkou negatívov a diapozitívov, väčšinou ktorá poskytuje pohľad na vtedajší stav krajiny a prírody. Naše vystúpenie bude z takých dvoch častí. V prvej časti predstavíme digitálny archív Slovenska, najmä projekt digitalizácie nášho archívu a v druhej webovú stránku. Ak dovolíte, ja si sadnem, lebo potom, ak nás nesklame internet, tak si prejdeme tú našu stránku z internetu. Projekt digitalizácie riešilo naše múzeum 6 rokov, ale aj po ukončení tohto projektu stále pokračujeme v ňom, doplňame ďalej databázy, digitalizujeme ďalej a sprístupňujeme ďalšie fondy. Tu je vypísaný cieľ projektu. V podstate sme sa snažili o vytvorenie tzv. Otvorenej inštitúcie a o zvýšenie informačnej a komunikačnej gramotnosti v oblasti ochrany prírody. Náš archív v tej sieti špecializovaných archívov je zameraný práve na oblasť ochrany prírody a jaskyniarstva a je organizačnou zložkou Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva. Priebehom projektu tu bolo najmä v prvom rade vytvorenie pracovného tímu, nákup ochranných obalov, takisto vhodného mobiliáru do knižnice archívu, ale aj vybavenie depozitárov múzea a čo sa týka archívu, bolo najmä spracovanie a príprava archívnych dokumentov na digitalizáciu, tvorba metadát. Okrem toho sme študovali aj archívne fondy v rôznych slovenských a zahraničných pamäťových inštitúciách, reštaurovanie archívnych dokumentov, vlastná digitalizácia, uloženie digitálnych dát a najmä online sprístupnenie digitálneho archívu. Spracovávame naše fondy a zbierky v Bach pro archív, v aplikáciách Inventáre a fotoarchív. Tvorba metadát bola dosť náročná kvôli tomu, aby každý ten digitálny objekt mal jedinečný popis a nebolo možné zamenenie. A vlastná digitalizácia bola v tom, že sme digitalizovali 2 500 sklenených negatívov, 40 000 negatívov a diapozitívov, fotografie, mapy, kašírované mapy a archívne fondy v rozsahu 600 000 a hoci bolo vo verejnom obstarávaní, že budú sa digitalizovať až štvorkové dokumenty, ale ako bolo tu spomenuté, ani jeden archívny fond nepozostáva len z klasického papiera, takže boli tam často viazané dokumenty, mapy, fotografie, rôzne poznámky, letáčiky, takže aj keď malo ísť o digitalizáciu hromadnú, automatickú firmou pomocou outsourcingu, často museli pristupovať k tomu tak, že museli individuálne digitalizovať každý jeden dokument. A okrem toho ešte vzácne návštevné knihy z jaskyň, zo sprístupnených jaskyň slovenských sme digitalizovali. Ako som spomenula, digitalizovali sme dodávateľskou firmou, bola to firma Microform, na rôznych druhov skeneru. Toto je zoznam zdigitalizovaných archívnych fondov, ktoré z časti už sú, alebo ešte ich len pripravujeme na sprístupnenie na našu stránku. K niektorým budú priložené aj zdigitalizované dokumenty a k niektorým kvôli
zákonu o ochrane prírody alebo aj o zákone o autorských právach môžeme len sprístupniť informácie o nich. Tuto sú archívne zbierky, ktoré máme zdigitalizované. Celkový počet je takmer 700 000 dokumentov a môžeme povedať, že sme zdigitalizovali takmer polovicu nášho archívu. Tu je len náhľad na rôzne druhy archívnych dokumentov, ktoré sme digitalizovali. A tieto digitálne objekty sú uložené na dvoch serveroch. Jeden prezentačný je uložený u nás v našom múzeu a druhý sme konečne minulý týždeň odniesli na Ministerstvo životného prostredia, ktorý je konzervačný, s tými dátami sa nebude pracovať. Toto je ďalší náhľad na našu stránku, urobili sme ho preto, že ak by náhodou zlyhal net. Chceme poďakovať firme Bach System, ktorá s nami spolupracovala aj pri tvorbe tejto stránky, aj pri naplňaní archívneho Vagdemeka. Toto je aj predchádzajúci, aj tento záber je na naše Vysoké a Nízke Tatry. A teraz, ak dovolíte, by sme prešli na tú našu stránku, ak sa nám to podarí. Takže toto je stránka nášho archívu. Je delená na rôzne sekcie. Sekcia o nás je tam prvá časť o histórii nášho múzea, ktoré bolo založené v roku 1930. Potom je tu poslanie archívu, akvizičná činnosť, sú tam zápisnice z našej archívnej rady, kde získavame nové archívne dokumenty. Potom rôzne právne úpravy, ktoré teraz platia v archívnictve na Slovensku a takisto tam nájdete kontakty na nás, pracovníkov archívu. V súčasnej dobe pracujeme v archíve 4. Tu sú služby, môžete si cez bádateľský list a cez objednávku vyžiadať od nás rôzne archívne dokumenty, cenník služieb a tu je zoznam fondov. Toto je zoznam všetkých archívnych fondov, ktoré máme v správe nášho archívu. Sú to buď jaskyniarské inštitúcie, alebo ochranárske, alebo osobnosti, ktoré majú určitý súvis s touto našou problematikou. Potom tu sú ďalej vypísané zbierky, pomôcky a digitálny archív. To je časť, ktorá je najzaujímavejšia pre užívateľov. Tu je súpis digitalizovaných archívnych fondov a zbierok. Ešte zatiaľ nie sú všetky sprístupnené. Takže napríklad, keď si vyberieme nejakú osobnosť Vojtecha Benického, bol to významný jaskyniar a prvý riaditeľ nášho múzea, takže takto je delené štruktúra fondu podľa toho, ako je to potrebné, je to delené na rôzne fondové oddelenia, skupiny, podskupiny a v tomto prípade už bolo možné aj sprístupniť zdigitalizované archívne dokumenty. Dúfame, že sa nám to podarí, lebo nie vždy tá technika je taká, ako by nás neposlúcha, no uvidíme. No je tu. Hej. Takže postupne takto ďalšie obrázky tu máme. Takto za radom sa nám ukážu všetky archívne dokumenty, ktoré sa nachádzajú v tej ktorej inventárnej jednotke. Ďalšou sekciou je projekt a výskum. Je tam, alebo budú, lebo táto stránka sa stále plní, projekty, ktoré plníme, konferencie, ktorých sa zúčastňujeme, výskum, ktorý robíme a spolupráca s rôznymi inými pamäťovými inštitúciami. Online publikácie sú tu sprístupnené všetky publikácie, ktoré
buď boli vydané nákladom Múzea slovenského krasu, to je pôvodný názov nášho múzea, toto sú publikácie Jana Volku Starohorského, jedného zo zakladateľov nášho múzea. A potom, okrem toho, sú tu ešte aj ďalšie publikácie ako zborník Slovenský krás, ktorý začalo múzeum vydávať v roku 1957 a takisto spravodaj Slovenskej spologickej spoločnosti, ale sú tu len roky, kedy Slovenská spologická spoločnosť organizačne patrila pod múzeum. Je to veľmi veľké, trošku dlhšie trvá čas, kým sa to otvorí, tak som to ani otvárala. Potom je tu fotogaléria napríklad, tu máme osobnosti, pre nás také, no, otvorí nám to. Počkajte, nejde. Nejaká zrada. Počkajte. Nevadí. Kde som sa tu? Odtiaľ to idem. Dobre. Takže zase som technicky zdatná. Tu sme. Osobnosti. Všetko ešte priebežne pracujeme, doplňame. Môžete nás, keby tak, kontaktovať buď na našich mailoch, alebo a môžete si prezrieť túto našu stránku na www.archiv.smopaj.sk. Takže zatiaľ vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.